Takže čaute ľudia, ja vás vítam pri mojom ďalšom videu a dneska si ukážeme, ako si spraviť miniatúru v programe Photoshop CS5. Takže, nebude to nič profesionálne, bude to na začiatok také pekné. No, môžeme si do toho pustiť. Ako vopred som si tu pripravil takú menšiu tapetu a teraz si tu hodíme nejaký ten text. Takže napríklad si tu dávame sem. Ale dám si to ešte menšie, dám si to 48. Tak a napíšeme si tu dobre, teraz by som si to mohol zväčšiť trochu. Tak. Písmo si zmením na toto. Teraz by som si to dal. Tak, dobre. Ale ešte dobre. A dáme si toto. No. Toto. Všetko si to zaškrtnite. A teraz sa idem pohrať s tým tieňom. Ale ešte som si chcel zmeniť toto. Tu. Dáme T. Čo? Aha, ok, tak si musím dať iný font. Takže čo ja viem, dám si tu toto. Dobre, toto už, dobre. Dobre, a teraz by som si mohol zmeniť farbu toho písma. Takže dám si tu nejakú bielu by som si sem dal, ok. A tieň si dám. Ne, to je moc. Taký. Toto tak a toto tak. Ok. Farbu už mám, dobre. Teraz by som si ešte to možno dal trochu nižšie. Jasné, zase som to zle napísal. Aký to by trebalo trošku zväčšiť. Ježiš, to je moc malé. Tak. A zväčšíme si to. Ešte trochu. Tak, zmenšíme. Dobre, tak by to mohlo byť. Dobre. Teraz si tu môžeme dať ešte nejaký obrazok. Ja som si pripravil takýto. Si to sem. Tak. Môže byť. Ešte keby ste chceli, tak možno ten tieň na ten obrázok, ale tak neviem, ako to bude vyzerať. No, toľko, dobre. Tak, dúfam, že som vám pomohol a videjko sa vám páčilo. Ak áno, tak dajte like. Bolo to také krátke. Je to celkom jednoduché spraviť, ale
keď chcete, to sa s tým môžete aj pohrať. Dá sa tu veľa vecí, ako naozaj je tu veľa vecí, takže sa s tým treba iba pohrať. Ale ja som len chcel tak na začiatok takú menšiu miniatúru, takže keď sa vám páčilo videjko, tak nezabudnite zanechať like a koment, či som vám pomohol alebo nie. Takže, zatiaľ sa majte. Čus.